Aj keď táto zima asi nebola štedrá na sneh na všetkých miestach, predsa len si ho mnohí užili. No asi nie tak ako Eskimáci. A keď ich už spomínam, viete, ako sa volá ich tradičný príbytok? Samozrejme iglu. Možno aj vy ste sa jeho stavbu snažili napodobniť. A tak viete, že postaviť ho ľahké nie je. Nie však s ďalšou zaujímavou inováciou. Predstavte si, že vám v tom pomôže záhradná hadica. Postaviť iglu tradičným spôsobom si rozhodne vyžaduje zručnosť a veľa snehu. Zariadenie Inland Iglu to však uľahčuje tým, že používateľom umožní postaviť si približnú podobu iglu len pomocou záhradnej hadice. Skladá sa pritom zo vzájomne spojených tyčí, ktoré sú vyrobené zo sklených vlákien a textilného sieťového poťahu. Priložená súprava lanových ledsvetiel sa potom navíja okolo konštrukcie, zatiaľ čo sa záhradná hadica pripojí k nádobe v strope kupoly. Po opustení hadice z hornej časti zariadenia vychádza prúd vody a usadzuje sa na vonkajšej strane, pričom zamrzne do vrstvy ľadu. Červené plastové metličky na kupole informujú používateľa, kedy je ľadová vrstva hrubá aspoň 15 cm a vtedy stačí vypnúť prívod vody a odpojiť hadicu. Po dokončení vydrží Inland Iglu vonkajšie zaťaženie až 318 kg bez toho, aby sa zrútilo. Komponenty sú samozrejme navrhnuté na opakované použitie.